No, Što je ovdje mam, dominant? a su leboj se. Ajde, hvala. Je tu ešte volakdo. Ano, teraz sme 24, okej. Hej, sme tu všetci, ja prestanem vydávať tie zvuky. Dobre, všetci ready. Africký kanion, blablabla, áno, áno, dobre. Môžeme. Ready, všetci. Za toho kretára stáhne ho z kúže! Lasu, robíš to ešte raz, budeš vylúčený. Chudák. Čo chudák, moje? Hele, on to tady dělá neustále. Neustále to pouští úplně bez důvodu. Dobré, ještě raz a se budeš vyloučený, je hotov. Máme ti s Bohom, za kým máme ti. Počkej, na to pojďme se štartovat z letiska? Vy zničíte Ačka, vlastně vy ani ničit nemusíte. No. Ale nie, zničte ich a pristaňte. Kde? Zničte ich a okamžite pristaňte. Tak toto poviem. Všetci, čo ste... No, velenie je v jednom týme, hráči sú v druhom, čiže všetkých môžete... Všetci, čo ste v tom týme, môžete si dať na letisko a môže vás hodiť do toho rady. Novo, to máš odzvenu. Prosím? Máš odzvenu. Máš jo. Takže zničte Ajíčka a pristaňte, nech vás to zaradí do toho rady. Kdo to po mne strieľa? Kto to po mne strieľa? Znižujem počet náboja, aby som bol trošku ľahší. Keby to platilo. To neviem, musím ja skúšať. Musím spočať, koľko váži jeden náboj 20 mm a musím to vidieť 20 mm. Musím vás vidieť. Já jsem asi slepý, já ty Ačka vůbec nevidím. No, protože jsou asi dole, takže můžete přistávat. Hlavně do seba nabúrajte. Je to zničené, no. Hej, už je zničené, můžete přistávat. Ale takto, kdo si zobral bomby a na čo? Ich problém. Aby byly ťažší, aby šli pomalšie. Já ti no, tak ale tady budu rychlejší. Dobre, ten type využiju raz, Peta. Na druhou stranu hoši. Počkajte, na to chce prezbrojit. Tak kde máš strieľať? No prečo strieľaš? Nie, dajte sa prezbrojiť, nech vás to zaradí do tých radov. Hej, ale oni budú nazvať smer, bohužiaľ sa to hovorí. Ale však práve, že sa otočia, čo na tom ťažké? Nie, sme nazvali smer. Nie, musíte mať základňu pred sebou. Ja som si prezbrojiť. Vašu základňu, nie našu. Tak ako to im mrdlí. Áno. Aby bojište bolo za váma. Vlastně já jsem byl ještě muset opravit. What the fuck? Kuky, jaký je to field drift? Co? Kuky drift. Jak jinak? Kuky, já myslím. Jsem Ohio. Jsem poněkud smaken, takže jsem... Ne, mě to přezbrojí. Čekte dobře. Ne, jsem přezbrojí. Prosím, ještě tam, aby jsou ty ostatní. Tak to, váš problém, keď bude jeden štartovat z jedného konca, druhý z druhého, tak jeden z nich má výhodu. Hotovo. Hali, tak tady. Tady nikdo neumí přistávat. No už akože pristante, akože nemáme na to nekonečnú času. Tá mapa skončí za chvíľu. To je taký problém pristať na jednom letisku? Asi si taký zalíta. Je problém sa zaradiť aspoň to provizorne, aby ste boli všetci na rovnakej úrovni. Myslím, že už bude sa ten problém to je. To není rovný, tam je mám ísť tak. Konečne. Vy čo čakáte tu na týmto smerom, kam strieľam? Čo robíte? Na čo čakáte? Kurva, môžete mi doříct, proč když zatáčím doprava, tak mi to jede doleva? Ne. Hej, tak tam, kde sa ta řeka rozdeluje, tak tam na druhej strane sú dve odlúčky. To, tak to je jedno, kde pôjdeš. Ide doprava. Ale lepšie je ísť furt po pravej strane. Stále chodím doprava, Ida, čo to nechápiť toho? Ideme.
Keď nevidíte, kde ďalej ísť, tak choďte do pravo. Ideme. Dart. No, dart. To je odpiť, co? Dobre, debole si derbejme. Víš, co bych nechtěl? Ty bohe, tam by bol ty vpredu. To je odpiť, no ja som tam byl vyturovaný, ja som jenom držel brzdy, víš? Ja sa zlazujem ako první srazím. Jo, a dym vypnite. Dym budú mať iba... No. Iba ja. No, a ty čo budú proste letieť. Jo. Protože beta je najrychlejší z nás. Ja to budem viesť. No ale aby už zavodíte, ste... čiže si nenehávajte miesta. Choďte na plný plyn. Vlastne môžeš ten spod vypnúť. Ja maximální výška 100 metrů nad vodou. 200. 200. Tak ty vole. Nikdy nemôžete ísť nad najnižší kopec. Tomsk? Čo? Dobre sa nech pozera, ne? Aha, pekné to je, fakt. Prosím vás, kľud, hej. To je zrýchlejší vyžvajzlu. Na YouTube to bude dobre vyzerať. Tomu ver, ešte dávam screenshoty. Tomsk, ideš nechať aj zvuk? Čo? Ideš nechať aj zvuk? No, aj zvuk tu mám. Hej, tak prosím vás, spravite sa normálne. Ukaži, díva sa z kokpitu. Už konečne nie som posledný. A kio? Ja konečne môžem čo vítať, viem. Koho zvážne brutálne to vyzerá. Taká húsenica. Červená s modrým začiatkom. To je hlava. A takhle si naháňujeme toho. Samozrejme štvorky prvé. Všetci naháňujú meter. No ja idem, ty vole, úplne pomaličky. No. Ja mám teď chod tak cvaknúť lazula. Ja mám chuť cvaknúť to fugasa přede mnou. Super. Tak ješ, ale vás vidieť cvakne tebe. Ak vidíte toho fokáča nad vami, tak ten cvakne ten toho, kto bude cvakať. Fucking logic. Cvakáš. Ja si uletím. Učení necvakej. Má krvolov, takže ne. Mňu si to povedlo. No, vieš čo, garantujem ti, že teraz by sa ti to nepodarilo. Ja tým telefónem sa dobie vítam v tých otáčkach. Thunderbolt je vepřed také ocelovej krávy a proste... kto je úplne posledný? Úplne posledný je... Pepekos, tuším. Áááá, mňa ho predbehol. Ne, nikto za mňa ešte jednu dva som zemrápa. Á, mrdým sa dostal. Nikto ešte vidiel. Áááá, prvá obeť je Thunderbolt. Haha. Petraričný. No, hele, ja sa sem našel místo, kde sa vysekol. Ha, majlej. Je tam díle, tady. Pochčinu. To je úplne napečný detaľ. Iba 2 km za všetkým vlastným vlastným. Myslím, že posledný je ten... Michal? Mardy. Michal sa vlkal, ne? Smeru. Ne, a Pepeko sa dosekal. No aj trošku by to vrchuže. Doľava. Takže máme 2 oběti. Čiže, aj to s tou labočkou docela dohájim. A to je dosť malo, iba 2 oběti zatiaľ. Pek, bude pristávať. Vieš, koľko je za mňou, ty vole, blízko seba si úplne. Počkaj, idem dopredu trošku. Wow. Ja trošku přetúruju motor. Samozrejme, divím, že? Aha, to sa ma drží. Horec, krátka. Nezadrhne sa motor, keď to budem držať. Doprava, ostra doprava. Nie. A koľko ešte nám rozdíva? Doprava, všetci doprava. Lasu. Ostra doprava. Lasu podváňu. No. Pasuje Baskar, nebo nejde za pravám. Pasuje Dishonorable. Já se tady pohodě letí úplně sám, přede mnou nikdo, za mnou nikdo. Je to trochu zpomal. Zpomalujem. A teď nevím, kdy. Pokylou se ukazují mi cestu. Honorable. To nebudu. Honorable. Teď kudy. Jdi doprava. Marka, jde se mi na tom zemu, ale potom až to skončí. Medzi tie dva, nie som tam teraz, čiže medzi tie dva venušné pahorky. Jasne. Takže do piče. Tak meteor je prvý.
Nechávám tam dým. Tak kde se nebojíš? Deku, krouží nad tím. Kde to mě střílí? A snaží se být napravo, aby vás náhodou nevrátil. Pardon. Vladnej výstřel. Alebo si tomu dáme nasimulátorovou obťažnosť. Čím viac napravo, tým lepšie. Hej, to idem. Stack, stack, už tu máš tamto. Máš tu prvého, koho môžeš dať dole. Počúvam. Meno? Laso. Dobre. Vystrel? Urobu iba taký varovný vystrel. Varovný, tak aby sa mu... Varovný, ne, varovný, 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 zastrašať. Varovný, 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 takže Spitfire úplně vzadu, dopředu, Honorable, Thunderbolt a 190 a nekrajíč. Co to děláš tam s tím manévrem? Je to ten manévr. Co si jeho na lasu? Don't kill me! Já spěch tím jenom. Co si? Minusem. Lasu, co si jeho vodou? Prvního? Nic, nic. Kokés? No. Kde si to? No já jsem avaroval, tak nezapomíl si. Jasné, jasné, pohodě, pohodě. Já pouze dohlížím na závod z vrchu. Takže všetci, čo havarovali, nech sú aspoň tých 500 400 metrov a vyššie. Nech som nad kanionmi. Iky lák byť. No, myslíš, niekto by steril. Na vás, aby ste si brali cestu na letisko. Wow. Beta, choď hore a vypním ty. Presne odteraz, je to na vás. Dobre, takže idem pozrieť na Vinera. Idem sa ja pozrieť. Na Vinera. Samozrejme, Viner musíš vystať a stať. Dobre, takže teraz vám ide o víťazstvo, čiže bojujte. Bojujte. Aj strieľa. Ale nie kanonami. Hej, no nič. A co, když mám jenom kanóny? No, a ani budem na kulu bečím, že? Teraz sa nesmiem. Ošte simulovať. Nikto neřekl nic o ramování. Ale ako brzdu tie 45-ky môžem použiť, že jo? Ne. Proste vôbec teraz nemôžeš používať zbranie. Takže kto prvý zastaví a kto bude stať proste, že nebude mať ani kilometr hodín? Beta, sleduj to, lebo dobre. A dobre, dobre, už krešujú. To mi je asi, to mi je. Já opravuji mě to. Někdo střílá. Prdil jsem. Kuky. Já jsem prdil. To mi je prdí, ne? Přeleba není povolená ani při brzdění. Kourov, já se pozorám, ty vole, zrazu kopec. Ty předtím jste říkali, takže jsme na Bernardu, ako jsem se pozoroval, Dominji přistál první, sice se rozjebal, ale že to moc profesionálně není. To já ale když pokud ho to opravuje, tak... New metagame. Přestal ja, jsem. Jasná, ale aby se to dáme, aby se nerozpadlo. Stojí. Jonathan. Hello. Dobre, takže Dominji bol prvý, druhého jsem viděl Rattenbujica a tretí bol někdo blízko Rattenbujica. Hej, hej. Kdo ti tam povedal Rotina? Je to přeběhlo. Tady bych měl ten pohled a počkej, takže vyhrál to Rusák na po. A to byl druhý třetí. Ještě jednou. To byl druhý a třetí. To je nedůležité. On dodal jenom první místo. Dobře, takže bude aj cena výťahy. Cena výťahy. Výťahy. Cena výťahy. To je výťaha. Cena útěchy bude, Michal Sovoka. Ano, gratulujem. No čo? Není posledný, chlapci, není. Došiel, nerozbil sa. Pomáči, ho pomáči. Víte, čo sa rozbili, hábite sa. Pomeč, ale ona si najednou zjevila. No, co to se mnou? Co teďkon? Free kill? Teďkon žádný free kill, teďkon bude tanková ampa. Ale můžu si dát vítězný kolečko, prosím. Nemáme na to čas, čiže musí jít tanková mapa a keď tak budoucí event, alebo keď se tu viacerý stretíme, Beta, prečo? Protože možno. Jdeme tankovou mapu. Vítězom, gratulujem. Nemá někdo bombu. To jsme chodacké, rejtimové. Tu je apokalypsa, leta děl už. Dobre, takže všetci to livujte, ide sa na tankovú. Tomsko, zober si leta do vyčasný miáč. Mám? Po dvojku. Ty máš po dvojku? Mhm.
Ale nápoj si zober nejaké letadlo, čím to vyčistíš. Jo, dvojka. No, dobré. Hele, ja pôjdu, páč, mám nieco domluvenýho teďkon. Jo, keď chceš, môžeš. No, okay, jasne. Okay. Ja také pôjdu už. Tak nebola všetci idete preč, ne? Dobre, všetci to livnite a... No, ja som čekal, že to je od tých 7, no, mesto. Tak už takhle mám teďko spoždení. A nic, tak všetkým dar. Čauky. Čau. Čau. Dyši ovládání a instruktor. Dobre, takže zostávajúci... Anky! Čiže dávaj to na tento Ash River. A... Jasne, ale nech livnú ešte hru. Livnite to čo najrychlejšie. Tak až budú také, tak čus. Pánové, jenom otázka. Když nechci tanky, vemu si letadlo a bude na mňa sa koukať? Máš sa koukať. Ja sa, ja budu taký. Dobrý. Ja budu taký. Môžu taký? Ne. Tak ale nie, že sa asi všetci budete kúkať. Ne, tak nemôže nikto kúkať, všetci zoberiete tie tanky a bude pokoj. Ale nie, že keď nechcú, tak budú kúkať, ale boha nie, že teraz budete kúkať. Ale počkajte, máte nejaký dôvod pre to normálne, nemôžete si aspoň ísť poslednú, ano? Ja nemám žiadny, ale ako tanky si moc nechce. Dej tam ten Ash River. Jasné, ale ešte sa rieši toto. Popravde, když zapnú tanky, tak... Celkově v tom davu mi to nejde moc dobře, tak to jasné, jasné, dobře, chápem. Teku, celý mapu. Počkej, ještě si stáhnu graphics. Neboj sa, všecko príde. Kdo má vážný dôvod, tak no, dobré. Jedine graficky. Ale to, že sa mi nechce, tak tá ja môžem povedať, že nechce sa mi povolovať tvoju žiadosť do obstup. Nechce sa mi vymýšľať eventy. Hej. Jak kdyby něco, co jsi řekl, má smysl, ale no. Abo nechce sa mi ťa nechávať v Tarku. Prípad. Pekne sa na to tu skrátilo. Ani nie. Dobre, takže všetci ready, please. Že zase, Tom z klasu beta, okej, okay, týmy sú dobré. Kuky a... Čiže na koho čakáme? Kuky a Lasu. Jasne, že na Lasu a čakáme. Pardon. Čovej, ak tá Lasu sa nepríde, do 5 sekúnd tak ho vyhoď. 5, 2, 0. 5. Ale on je zamutovaný, ešte k tomu, chápeš? 9. Kašľať na to, pomer. Vyhadzuj. No už je, aha. No. Ale mal lietadlo, kreten. To je dobré, sa nebude zavádzať. Tak, som tady. No, konečne, sme na teba čakali. Lazo, vidíš, máš Brity. Co? Že máš Brity na volení. Ja sa znať v posteru. Keď chceš, sa odpoj a pripoj. A takým ja tam doletím do piče. Dobre. Až honorable dive. Odmítal na čest. Tomsky, jasné, jo, dvojka. Tak ako to mám si žiť, jačka? Tak mne stačí 50 mm, kávež. Nie, dobre, viem, že tu máš mesečky, tá hej. Hej, tak aj ty mi chod ničite jačka. No, ešte, čím skôr ty ničite tie jačka, tým skôr to všetko. Vy sa zatiaľ zoráte tam hore, ako ste sa zaradili minulé. A zoráte sa tak, aby to vyhovalo všetko. Za to tam je sama to 50-ka. Jaký tam? Jedna BB7-ka. Aby to bolo férové. Každý, kto dostrelí s tankami na tiačka, tak môže strieľať. Chodím na ich artilérii. Takže, ja tam budem tu kvôrci, ty kokos. To si robíš srandu. Tak ti treba, keď to nevieš ničiť. Jasne, však som bol kilometr a pol od toho. Tom, skrycho to sundá, bo ja tam za chvíľu som. Mňa to sundá okamžite. Akože mi to zničilo všetko, celý to dok. Som kriticky poškodený. Boha, si jej dobre si pokáčil. Nič. Tie Ačka sú moc silné. No aj vadí, ja pôjdem nízko nad tým, dúfam, že ma nestrafia.
Ešte tam sú nejaké? Moc ich teda fakt nezničil. No, zničil som 4. What the fuck? Pojede se tohle na víc to nebo na jedno? Čože? Sorry. Tým pádom, že to je tanková bitva a má to ani nie tak blízko k autám, čiže mohol byť aspoň okrúbovať. Ja si bral toho gladiátora. Tak, teď už som dostatečný. Ešte tam dve Ačka. To už tak ničím, by... ničím. Nič, aha. Dobre, takže ja tam aj nemusím ísť, hej? Ne, nemusíš. Máš dobre, tak... tanka, chceš. Neberiem si po dvojku. Ty vole, ja som sa moťal celú hru. Hej? Ty kým sem priletíš. Tak, no, vieš ako. A ináč, doteraz som to daroval. Maximálna rýchlosť 130 km za hodinu. Hoši, víš, že ty ja som nevedel, že tako 350. Ne, 50 stojíte době. Jak to? Môžeme tady jít prosím tě, chodí tam zkontrolovat, že ako stojí. Nejme dobře, tak jak minulou hru. Mám dve stovky a dve 50, tak jak někdo bude robit problémy, tak pojďte rychlce. Nestačí si proti palci robit. Počuješ, teraz po rovinke spomalujem ti, vole, na webku. Teda na 110%. Kto mi zničil krídlo more? Taký cigán. My si tady hľadajme na artilérii. Ale kdo nepočujete? Nič proste, ne, ste, ani nestrieľať. Takže je prísne zakázané strieľať. Od teraz. Od B, co je to po dvojka? Kto vystrelí, tak ochutná 100 kg bombu. Po dvojka je to polikarto. To by si ich vyzul. Máš ich kdo? Beta, ty si tam ako dlho letel? Tomsk veľmi dlho, teraz som tak konečne priletel. What? Vtedy by som beta, čo to to je? What the? Dobre. Tak, môžeš vykopnúť rovno lasu ho. Už dvakrát porušil pravidlo. Áno, môžeš ho teraz rovno vykopnúť. What? Lasu, s tebou sa ešte potom pokecáme. Lasu zlobie. Čau, brambore. A kde si ty teda porušil pravidlo? Prvé bolo zrej to tam. Vieš čo, teraz mám chuť ti niečo povedať, ale vieš čo, udržím sa fakt. Tak to vám tu poviem, nerieš to teraz, vlastne zostávaš tu, ale prosím ťa, už nič nerob. Momentálne, a prosím vás, udržte tú morálku, eventuálne aspoň tohto, ak nemusíme nič riešiť. Beta, ja to mám zaznamenané na videu, takže. Tomsk, môžeš tam letieť, tak ak som tam letel, ja tak. Si na polceste, alebo kde si? Teraz som... 3 km. No, hej. Dobre, takže tanky ste aspoň tak na 99% ready? Na 100%. Mhm. Počkaj, až tam nie som. Ok, ináč dobre to vyzerá, to musím odfotiť zase. Nezostrovať si ma, prosím vás. Všetci zvedete hlavaň na poru. Nie. Tak ne. Kto zdvihne hlavaň hore vole. A vystrelí, tak bude vyhodený z eventu. Ty kúk? Áno. Ja myslím, že to fungovalo. Já nevím, jak jsem to říkal. 44. Dobra, tak jsem tu. No, tak to Beta? Potom nějak nahrávaj. Jestli budete zabít, tak vás Beta zastřelí. No, ty máš ty ještě. Proč máš ty 44? Ne. Že my budeme tam zase letět ty vole s takovou pičovinou. No víc. Poděkuji si. Beta, tak se teda nazývá jaký do prytéria. Kdy jsou tě tanky, já jich nějak se nevím. Tu, pri mě se nevidíš. Aha. Celkom dobre nastúpené, ináč dajte niekto print screen, no, odpojte to. No, ja to odpočím. OK. Tak, máš po motore, takže už nebudeš taký výkonný. Ale je to už nepojede. No, podívej, som sa nezničil. Je to odpočené. Dvojka, tyhle, co to je na sračku? Dobre. Pripravte sa. Moment. Je to na dve kola. Dve kola, OK. Ty budeš tady stát? Ne, já si pojdem na určité města a budem se na vás pozerať. No a škoda, aby nám někdo označil ten cíl. Já to budu podpočítat, ten start. Jo, sorry. Tak. Víte, že jsme špatně seřazený, má to být až druhou stranu a druhou stranu? Ne, má to být tím směrem, co jde. Dobré jste.
Nejpůl se dojistím mapy. Pratene, ty děláš náš kok. Můžem? Ačka, když nejsem na městě, ne? Může bych mi poslal jednu do motoru? No. To bude nic nebo. Dobré, odpočtaj tě to někdo. Dobré. 3, 2, 1, strýt! Ještě česky, jo. Nestřílejte. Je zakaz, on nestřílel. Je! To byl startovací výstřel. Tak vidíte, očividně nepustná, ak uvidíte náhodou na ceste Henschela, tak sa ho snažte obísť, prosím vás. Niekto tam pustil tú artilériu, ale keď to zistím, tak budem mať problém. Pre toho môžeš mi pomôcť? S čím? Ani sa rovná. Okej, dáme ho na kola. Čo si zaprvátil? Jo. Jo. Smiele sa řekne. Propad. Propad do zemi. To je brambor, chceš nějak moc rychlej. Ale tady neramuj. Hello. Pane op. Bacha, tady je příkrok, nespadněte do toho. Kdo do toho spadne, už nikdy nevěde. Já jsem měl si trochu mimo, co? Dobré, no, takže čo se ty vole? Vyjebeš. Já ti chtěl zrovna pomoct, ne. Pás si zpátky. Prečo zničil... Prečo se zničil? Ne, to byla nehoda. Tak to byla nehoda? On mě převrátil. Omylem. No samozřejmě omylem, tam bylo hodně tanků, bugy. Bugy. Kdo se převrátil? Ale hop. Hele, skválně to jako nebylo. Jsem první. Dej, kokot. Mám se šťastný, že jsem za ně trapil. To mě tady trochu znervozňuje. No to jde za mňou. Já. To je ten, čo to nemá tam. Tak nejde jde za mňou, alebo kamer. Ušiali. Je track. A to sa netrápi, prosím ťa. No, dal som hit. A tak hit možno dal, prosím ťa. On... Nemôže ho tam prosím dole. 7 metrov dokáže zničiť môj pušek, mama. V tom skuto, jak sa s tým otáčiš? Normálne, ako. To je najpomalšie, je tá do... Na... Som tam tady. Vyťahne iba som a to! S veľkými problémami vyťahne. Môžete mi povedať, kde je tá línia tých závodníkov, lebo ich neviem? Asi dole, už idú hore. Už idú po... Cez ten kopec. Po kopec, most. Alebo jak to je. Cez most? Hej, cez most. Cez most prechádzajú. Asi ešte nie je spadli z toho mostu. Zatím ne. Můžeme si pod mostem. Sorry, nemůžete obět. Asi někoho nezajímá, že kopec nevědeš. To nejobratnější, dej to do štandery. Ale pomínek. Vyťahne 100 km za hodinu. Pomínek. Proto to je ideálně naskaltovat. Kde? User disconnected from your channel. Ok, jsem King of the Hill. Hej, už idú k tebe nejaký prvý. Hej, už pozerám. Ono dobrú. Prvý je Hazik, by som povedal. Rotten, prečo si zničil tú T-50-ku? Kde si Rotten? Čo v Domsku? Rotten. Rotten, prečo si zničil T-50-ku? Ja jej nezničil, to bola nehoda, ja jej omylem prevrátil. To BTčko aj brzdí. Vieš čo, Tom skáši na to, nech to už nech závodia. Však, ich problém. Death Race! Ale není bojový Death Race, Bramore, máš mi narazil do stromu. Tom si dáme Death Race, kde je povolený zdroj. Mě to automaticky spawnilo. Kolik myslíš, že roje lidí? Pane ho! Jeden. To si nemyslím. Mám dve kola, ještě jedno kolo. Nezastavujte u startu, jděte ještě druhé kolo. Tom budu dve kola. What the fuck? Tam skrýva, za zeme to strašne vyzerá, jak ho je to, že pomaličky. Vidíš. Áááá, přece to letí. Přece to letí. Mrtlina. Tak idem 90 km za hodinu, vole. Ty vole. Tak. Počuj, tak on to nahral, nie že ho dáš dole. Jasné. To bude fail.
tom, Bailo, teraz to je hněvně žozem, už to vidím. A Merlin se blíží do vedení. Dávám webku. Aby Merlin se předrátil. A ty šulíde! Sorry! Ty vole! A musím jít dopředu, musím to zaznamenat. Viděli jste to? Neviděl. Pojď, jsme to zkrátko, já jdem těž dopředu. Aha, kdo tu je, lásu Maria. Čo motor ti funguje? Nechci ještě jednu? Částečně. Fuck you. Takže častočně chce ještě jednu. Hej, když ho bude míňat, tak mu dám ještě jednu. Já byl první. No tak je pej. Někdo tu se prevrátil. Hej, Mrdin byl zničený. Další chalán došel. Kerrej. Dobré, ideš ten prvý. On ten blitz. Nevím, kde je ten prvý, ale prosím, je taký... Tak ty jazyky... Flying bol prvý, ale neviem, čo ešte fôr je prvý. Taký flak... Taký flak... Nemče sa tam hodovať myš! Taký flakatý skin. Ja to nemohu, on je vedľa mňa predil mňa. Tak to je lepšie som ďal. Co tam taký to vlastný chicken tree? Jdu na čumendu sa podívať. Pohoda. To nie je pohoda, to bol centimetr. Ale však ja som Nemec, ja to mám vymaľané. Ja nechcem mať... Ešte raz, kto po mne strieľa? Bateli, poďte z toho mostu. Ja ne. Čo to je? No to nebolo ajíčko, to viem. Ja spím po ajíčka. Á, hey. už vidím tamto, finalistov, áno, to bude tesné. No tak nie, Hazik má nehorazný náskok. Kde je? A ja nevidím ich Niky, ale vidím tanka, kde ale Niky nevidím. Kde je tam? Ja nevidím. Tom, vidíš teraz, kde som ja? No vidím ťa, no. Na tom moste? O tak, aha, tá je to, idú, spodkom. Ja viem, kde sú, ale ja nevidím ich Niky. No viete, lebo som nebo ja ich musím naspotovať za spodkom. Ale ináč ich vidím. Tuto sú tam. Pod most, Beto. Čože? Pod most. Ne, hore na most. Na most. Beta je tam seš ty? Hore na most. Čo tu hey, si čakajte? Ja musím ísť do cieľa, ty vole. Dole smíru s tebou. Kleba, ty mne brdíš. No neviem, či si idem do cieľa, ty vole. Tak T44, čo chceš, Beta? Tu maximálku 48. To je ten gladiátor, čo za mňa čo furt chodí. Gladiátor. A nie, že môj gunner vždy strieľať po nejakom gladiátoru. Kto je prvý? Ono, zmenilo sa to, ne? Hazik je furt prvý. Áno, presne, dobre ide, neskracuje si to, poctivý je. Fuck. Ja som poctivý řidič. Tak odpali motore, tak... Ty vole... Ja neviem, oni ma ešte predbehnú. Ja nesmiem dosť do cieľa. Nestihneš, Beto, nestihneš. Ale ne. Chválne, kto bude prvý, my to tady stavujeme. Budem tam skorej. Ja budem prvý. Ty to ešte mne žozem. Bôs čekovať finalistov. No, však idem. A konečne. Ale neviem, tak to z vrchu ide ten point. Hej. To je ten problém, Beto. My to máme ťažšie, my nevidíme ani menovky. No. Ja viem ti povedať akurát tak, ktorý tank. Poda farby. Když tak my to budeme sledovat. Já vám jenom tím. Čože, jsem tu sám, nikdo tu není. Jo. Dobré, tak já budu tam čekat na štartě, ten kdo tam dojde. Počkej. Hej, už jde nějaká T50. T50 je asi prvá. To jsem já. Vedle mě jsou čo? Prvá by mala být T50. Teraz letím nad tou T50, toho nevím, či to. Pozor, konec se blíží, Hasek je, začíná být první. Jo. No. Už ho vidím. No, vyhrál to Hasek, je první. Congratulations. Gratulace, jo. Můžeme tě rozstřílet? Nie. Jo, Hasek je první, fajn, Frambor je druhý. Ještě počkáme na druhý. A třetí bude asi Roger. No. Wow, Bete, jsem teďka došel druhá. Ne, Frambore ne. Idioté. Bete, můžeš a zabít? Ale lasu já vím. Ne, chcem to prevrátit. Dám kore. Já se snažím couvat. Počkej, kdo je tretí? Kdo je tretí? Počkejte, to je. Ještě. Dobrý jde. Kdo došel tretí? Kdo je tretí? Kdo je tretí? Beto, můžu se rozbíjat přejít tam znova? Když jsem vítěz už. Už se viděl, už to zavodně bude. Brzdí, no, už jsi prevrácený.
toto taky tak to... Tak toto bylo vážně dobré. Hej, tak... Já si... Ale počkej, já jsem si to nepočítal. To... Já si toto video tam zpomalit, tak... A to chce myslí. To vážně, to se těším. Kamergeny! Hej, chlapci, dávám čovent, tu dajte TK. Okay. Já jsem ještě nedal. Jasné. TK, ne mě. Ještě žije, ještě žije. A ještě žije, doraz se ho. Fuck you, kámo. To začíná do rady. Jo, a teraz doraz se TK. Tak máme ho doraz, ještě už jsou na zemi skvěl. A co je OP? Pojď, ku nám tak, pojď. Yes, dojel jsem. Takže oficiálně vyhrála házik. Beto? Jo. Ano. Na tebe. Máš nám tu hlasu, pocen. A čo potrebuješ? Beta, idem k vám. No. Ale v tanku. Dobre. Myslím, že by sme mohli prejsť pomaly na tretiu časť. Tretiu časť? Je, a kváče bych musel vypnúť tu a zapnutý a prísť, kde si nás chcú. A poď nám. Motherfucking no. No, strevajte, pomne. Nebo? Budeme po tobě střílet. Vlasu, no, dobré, tomu, jak by si mohl, tak ještě teraz na závěr povedat, že čo bude ta třetí část. Třetí část je King of the Hill. Zobre se mapa Karelia, to je ta mapa, kde je v stredě ten bunker na takom kopci. Jeden tým bude bránit ten kopec. Je jedno pravidlo, žádný team kill... To nemyslí. Ticho. Jedno pravidlo, nemůžete jít dole z toho. Z toho kopca musíte tam ostať a nemôžete tým killovať a podobne. A ďalší tým musí dobiť ten kopec. Ak to ubránia, tak vyhrá ten tým, ak to neubránia, tak vyhrá ten ďalší tým. Jednoduché. Áno. Proste budú dve skvadrony a budú chcieť dobiť jeden kopec. A druhá skvadrona bude obraňovať ten kopec. To je všetko. OK. Takže počkat, pak se vám zasadíte jako za německou stranu. Jo, převrátili jsme Betu. Takže tomu robíme to, že Němci a Rusi, alebo? Tak to, ale treba obmedziť tiery. Já bych som dal tier 3. Čiže, čiže, čtyřky. Čo, však, já bych som dal aj čtvrky, ale nie, každý tu má čtvrky. No však toto. Aby to bolo vyrovnané, aby to bolo vyrovnané. Tier 3 má asi každý, by som povedal. Vo väčšinou každý. Počkáte, aký tier? 3. A môžeme dať, že Nemci proti Rusom. Alebo... No, ale každý má iba jeden tank s jedným životom. OK. To je jedno, či máte stredný alebo ťažký tank. Keď zomriete, nemôžete sa... Nemôžete tam znova ísť. Dajme simulátor. Keď chceš? Konkrétny nápad. Je to možné, môžeme dať simulátor. Teku, môžu ťa sejnúť? Môžeš, aké tu som stejba zo srandu. Máste mi. A už by ste to mohli livniť. Ne, bomba, bomba! Takže, livnite to teraz. Čak sa mesto trojkoho pantera zoberiem štvorkovi. Nie. Tak si zoberiem Henschela. Ach, prea, bojím sa. Ja si zoberiem Faridaša. Do mňa! Jo! Takže všichni, ty kde. Nice. No takže... Tom, čo bereš? Tykra! Ja tam ale, no, to musím tak čo. Ne, nezabrám tyk. Pantera! Ja sa hned vrátim. Dobre, čau. Ale by som dal na štvorky. Ne, nemá každý štvorky, beta, chcem, aby to bolo vyrovnané. Tak keď zostaneme tak, že... Každý bude mať no, v svojom týme zo pár štvoriek. Dobre, v každom týme môžu byť tri štvorky. Tak Nemci sú tá první skupina, nebo tá druhá? Čo? Ještě jednou, takže si můžu vzít letadlo nebo tank. Moment, počkajte chvilku, ještě dá se to vysvětlit. Němci jsou první nebo druhá skupina. Ještě se nerozumí, jak bude Němci jsou druhá skupina. Vy jste se o tom bavili, čo? Ne, to tech začal rozoberať. Ticho, jdeme hrať. Mal by si počet ich, kde budeme keci. Aj máme tamto slabé tanky. Já jsem mi podal, že možná máš tvorky, on že aj máme slabé tanky. Čekali ich je viac. Majú presovku. Počkaj, už to vidím, keď nás rozbijú, už to vidím. Tá hra je buknutá. Ne, povedal, že Nemci sú OP. Dobre, čiže kto si čo bere? Pantera. Ja si zviem toho. Tak ja beru Ferdinanda. Počkajte, moment, takže si zoberiem. My stojíme na spawne, my sa nikde nehýbame. Ale počkajte, máme aj ťažké. Ktorý spawn?
Ešte sa nespamujte, ešte počkajte, ešte sa nespamujte. Musím to nejak rozdeliť. Spam je na jeden, takže iba jeden spam, takže to je jedno. Spamujte sa. Ale nikdy nechoďte. Dostaňte na spamne. OK, čiže takže, máme Panterov, máme Ferdinanda, máme aj ťažké tanky niektoré. Máme Tigra. Máme, okay. Máme Tigra dvojka. Porsche. Ne, víte co, ale to asi uděláme to jednoduše. Jelikož jsem tady nejslabší, tak vyšleme to zvěda. Ne zvěda, ne, to máme Stantera. Čili... Máme letadlo. Však Fuga má letadlo. Výborně. Já pojedu s Bendou. Já si tedy Dobre. Lidi mezi váma dvouma si připadám tak strašně mužně. No, tak my počkáme na nich, kým se spavnou. Mezi Ferdinandem a Panterem. Já tak... Tak, nechá tam budu, pojďme skrývat. Ne, počkej, zjistujte, já si udělám screenshot. Ale kluci, až to tak řekněte, já se spavnou, ať se nespavnou předem, ať. Můžete prosím vás trošku... Ne, ne, Beto, kde to je? Kdo má to? Nebo počkej. Ne, dobře, to víte, rád, dorad se. Sandwich. Čo mám, mám se posunout vedělá rocena, nebo čo? Ne, počkej, já si chci udělat screenshot. Počkej, postavme se od nejvyššího po nejmenší. A tak moment, mě tady se to trošku zabariká. Tigre je... Tigre je menší jako ten Tardiaš. Takže... My jsme největší. To ty, Panter je ještě menší jako Tigre. Takže až vedle po pravé straně. Tregoku, prdy, co, nejako si dovolíš? Co? Panter je větší jako Tigre, no? A já se bojím o Tigre dvojka. Jaj. Počkajte, tak zoratí se. Tigre. Takže, Ferdinand, Tigre 2, potom Panther, potom Tiger 1 a nakonec... Počkaj, já bych tam ještě Tiger 2. Tiger, tak, ne, tak hele, Tiger 2... Tiger, Ferdinand... Počkaj, víš, jak ho spojíme? Aha, počkaj. Tek, choď na pravou stranu. Ty, Black, pojď trochu bližšie ku mně. Tiger 1, choď na ľavú stranu, vedľa Blacka. Ale hej, dobre. Len ty, tak ideš kam? Moment. No, otoď sa, až vedľa Tomska choď. Tomska, si tam až malo miesta, má tam malo miesta. Bojek, ty poď bližšie ku mne. Máš tam veľkú medzeru. Je to nejak dlho sa už rozmiestňujú, ne? Ja nechám vidieť Jonathana, pýtal som. Počkaj. A shit. Dobre. Priamiť tela. Upriamiť, úplne vysoko. Nemusíte vysoko, dáte ich tak stredne. Varovnou salvu udelám. Počkajte, ja to screenshotnem, čiže dáme... Ja to mám na video. Moment. Jeden to odpočítajte, tú streľbu. Držinku. Môžu odpočítávať? Ne. Moment. No. Môžete odpočítavať. 3, 2, 1, teď. Wow. Dobre. Vteřinko ešte asi do screenshotu. Tomsk. Bude to na videu, neboj sa. Toto budú pekné zábery. Ale i tak. Mňam. Ešte. No, dobrý, môžem. OK, čiže napíšte im, že či už sú a tak. A tak na 3 na videu na to navystrelíme, co? User left your channel. Takže odpočítávam. 3, 2, 1, teď. User joined your channel. Martinu, môže alebo nie? No, nie. Ne. Nemám. Nikdy. Aj tak, nepoškodili by naše tanky Martinu. No, Pantera. Ale môžu nás zapáliť a tak ďalej. No, všetký. Ej. No. Hlavne, tačka, že si máš peníze do... User joined your channel. No, ideme. Aj tak by sa... Ne, ešte nie sú ready, boha. Je to, tu sú amatéri. Ináč Tartina by aj tak nesničila Tiger 2 Pantera alebo niečo také. Tiger 2 Pantera mi spadá na strechu, aby sa odrazila. No však toto. Lidi, teďka tady chvilečku nemôžu, asi tak 5 minút. Veď my aj tak čakáme na tých čuriakov. Počkej, ešte my musíme vymyslieť nejakú taktiku. No veď toto, ty vole, my na to počíme, nás tam musíme rozlišať taktiku. Dobre, to je taktika. Dobre, teraz ticho minútu. Dobre, ticho. Minútu ticho, hej, ako zomrel. Vybere sa jeden človek, kto to bude riadiť a ten to budeme počúvať. Jedu s Betou. Dobre, to je jedno, kto s kým ide, teraz sa vymýšľa taktika. Take, hovor taktiku. Dobre. Takže počkaj, neviem ani kde sú, čiže nejdem hovoriť taktiku. Je to sú v strede mapy, že? Ja ti poviem taktiku, more. Počúvaj ma dobre. Moja taktika je,
že koľko je nás tu destroyerov? Dva. Takže destroyere budú kempiť vzadu. Ďalej, Panzer 3 nám to bude spotovať, samozrejme, nie že zdechneš. Budeš chodiť dosť blízko, pôjdeš ku ním, hej. A prískala. A my sme ich proste vždycky videli. A nejak sa proste aj schováš, hej. Tigre, myslím aj Tiger jednotku, pôjdu do tých stredných líní, tiež to budú obstreľovať, ale za strednej vzdialenosti. Beta, počkaj chvíľku, sekundu. A Panther, Tom, kde nám to budeš spotovať? Ja to budem spotovať. Áno, ty to budeš spotovať. Beta? Beta, Tomsk, vieš, že pôjdeš? Ja si myslím, že to bude odstreľovať. Počkaj, Tomsk, ty pôjdeš na sektor... Dokážeš sa dostať na druhý spawn? Na ich spawn? Ne, čo je spawn na sektore I2. I2, no hej, viem sa tam dostať. Pôjdeš cez 1 CDEFGH, tam je cesta. A tak keď pôjdeš, tak z toho spawnu ich môžeš obstreľovať. Ja by som išiel s ním. Dobre, tak ty pôjdeš s ním, druhý Tiger 2 a s Tiger jednotkou pôjde, ideme. Dobre, teraz už som spustil natáčenie. Dobre, opatrne, vykukujte von. Opatrne, lebo máte iba jeden život. Aby nevideli o vás. Len vykuknite, namierite, vystrelite a stiahnite sa. Opatrne. No? Ja som kemper, Nemec. Môže pochopiť to s jedným životom. Určite, že nie. Aha, 69 munícií. Ja som si na to zvejky spredol, je normálne... Už tu máme scouta. Hej, dobré. Ja si tak poviem, že AAčko ho zostreli. Hele, mám zničitý AAčka, na ktorý mám dohled. Počkaj, nie, lebo hneď budú vedieť, kde si. AAčok tu už moc není, to už. Ale neviem, keď ho zničí, tak automaticky asi tak sektor od neho. Dobre, náš scout... Ale niečo, niekto tam je. Náš dušný scout. Dá to Tčko. Ja vidím jedno Tčko, jedno Kavečko. Ja nevidím nič. Ja nevidím nič. Z našej strany není nič. Nápodobne nevidím nič. Všetci sú asi orientovaní na vašu stranu, Peter. Je to možné. Že by sme nejak popojili, ale mne sa ne. Vieš čo, Tomsk, vidíš tento veľký kameň, čo je asi tak 15 metrov dole, naľavo? No, hej. Nevidím, ale viem, ktorý myslím, že... Takže... Opatrne. Tomsk, mohol bys ísť tuto, jak som bol ja a kryť ma? Ja mám Tigra, čiže ja to tam rašne, čiže poď sa postaviť za mňa. Ja no, neni toto akože si ľubí, ale... Dobre. Ale dvojka má dole, veľu teba nabíjača strelca. Nice. Okej, čiže Tom z kredy? No. Ale dvojka už je nepoužiteľná. Dobre, idem. Pripravé. Teda posunú tady po té... Ty tam máš také dve, ty tam máš také dva kamene a napravo od toho sú také tie kamenné vecičky, vieš. Také hroby, či čo to je. Kale dvojka má dole zavierka. Neviem, ale dobre. No, asi, hej. Či by toto? Okej, posúvame sa. Choďte preč z tej cesty. Posúvame sa. To isté? Mám ísť? Minus jeden hráč. Hej. Môžem ísť k tomu kameňu? Áno, poď. Dobre. Minus jeden? Nech sme tak minus jeden. Máme ohráča menej už. Jo, ale ja som chcel povedať, že keď niekto zomrie, tak mali by ostať na spawne. Budeme obsadzovať Ačko? Neobsadzujte to. Neobsadzujte Ačko. Lebo tam hneď od vás budú vedieť. Dobre, Tomus, poď. Rodden, ty vidíš niekoho? Jenko. Ne, ty po Ačka, jo, vidím toho lážu. Tek, Krima, Jenko. Kokoš, ak si odvážny, môžeš ísť pod kopec. Ja? Kokeš. No ja už som skoro u nich. No, tak, počuj, ten kopec, čo tam je, presne tá cesta, tak môžeš chodívať hore-dole, aby si videl, čo tam je. Ale ja už teďka, nejak sú tady tí dve skály, ak vyjedeš tady po tom kopečku nahoru, ja už som u neho. No, ja sem teď aby chlapci pozerajte sa, či tam je to. Počkajte, moment, Mrdlin a Tomsk, no. Pôjdem, ako je ten kopec, tam čo sú tie stromy, a snažte sa kryť tú pozíciu. Okay. Beto, jenom pro upřesnění jsem na čtverci E5. Já tě vidím, ty jsi na blízko té cesty, že? Jo. No. Že, tak těba bysme to nemali prebiť, ne? Tomsk, jsi v Tandery, to tak nikdy není 100% nejisté. Dobré, pojďte, postupujte za mnou. A vidím, ty vole.
Ja nic nevidím. Nevidím ani já. Počuji Roten, a sám to cítíš, můžeš se presunout na lepší pozici. Black, ty to jisté. Hele, ty, Boko, tu se vylákat, že? Tak urob nějakou pauzu, kde se zoskupím. Ty vole, já nic nedělám, okay. 30... Čo, hej, posílaj na mě artilériu. Dohodil. Počuj, ak ťa trafí, tak štikni je a povedz mi meno. Vidím, má kontakt. No tak trefila mě jako... Tuto hore bol. Neviem čo to tam bolo, nesa... Ticho. Štikni jo a hneď ho pustí. Aké meno tam je? Čím sa vyskakuje? Čím sa vyskakuje? Jo. No, štikni jo. A čo kaže? Ak ťa trafila tá Artina. Jenom od máčkiny a pustos, to tam budeš mít za meno. Není tak jenom taková ta typická Artina, jakože to bouchá kolem tebe, prdele, mě na mě utočí. Utočí na mě, hop! Jo. No, iba zase. Nepřítele, zapálené. Tvorovka, hořím. Já zapálené. Uhasa. Počúvajte, Merlin a Tom, z celé toho vidíme, okej? Okay? Hej. Jo. Hej, obyte to. Ideme, ideme, ako je sektor H9, F8 a tady. No, to je si spawn od sousedy. Hej, hej. Tak ujeď první, jo, ty jsi nejlepší, ty jsi zepředu prakticky neprojel, my tam máme ten typ velký výspoty, my to je nablížíme. Neboj se koukáš, já tě vidím. Jo, díky. Musím no dobré, Merlin, tak choď asi tak metr za mě. Dobré. Vidím tank, to je vlastně zpět se štětkou. Já vidím Jonathana. No, můžu se zaradit. Pojď na mé po cestě. Hele, teď nebylo lepší, kdyby jsem se přesunul ke Ečku a mohl vidět na ty... Jo, můžeš se tam přesunout. Můžeš se tam přesunout. Jasné, jasné. Tu se přesunou. Tak ryť. Prepare anus. Výborné. Pria. Hej, jo. To víš. To tak teraz funguje Thunder, no. Nice. Dobře. Minus dva hráči. Ale jako dívej, dokud si nechával lupat jeden po druhém, tak mám to problém nedělat. O tom skmrdlin, zastav tě při těchto náhrobkoch, dobré. Okej. Okay. Jsou proti tankové zápasy. To je. To jsou náhrobky. To jsou protitankové a volejme to náhrobky. Protitankové náhrobky, ano. A dobré. Ano, vidím toho Lasuho. Yes, taky. No mali bychom tu stát, ne? Prvý. No nie, už pojďte, už pojďte. Já se přesouval, no. Nejsem schopný je palby. Prečo? Jaj? Hej, vidím, presúvaš sa, okej. Ne, presúvam sa, okay. Presúvam sa, tak proto. Presúvaj, presúvaj. Počúvaj ti, Tomsk, ty sa drž v ústrane, lebo môže byť aj tu. Merlin, ty ešte pod za mnou, ale ešte poďte za mnou a jeden z vás sa presunie napravo, ako je tento kameň v tej ceste vystrčený, tak jeden sa napravo zakempíte. Teraz cez ktorých prechádzaš, hej? Tento, tento. Ja sa tu zakempím na Ečku a Ečku. Aby som mal poistku tu, že keď náhodou ma dajú, aby ste tu boli ešte. Dobre, tak. Stojíme. Zakepíte sa za mňa. No tak stojíme tu pri tom okay. Kameni. Tak Tomsku tam, tam ostaň. No. To ok, by the way, máš Artinu? Ne, ešte tam stojíme. Nemám. Koda. Navíc říkal, že je zakázaná. Ale ja som nepovedal, že si ho nemôžeš pozerať. To je dobrý klič na pozeranie. Hey. To nikto nehovoril, že sa nemôže. Kontakt, 12 hodina pred nami. Ezustovka. Mám výsť? Presúvam sa na pozície a dorážim ten mne. Black? Ande, ande mohol by si ísť ku Kokešovi? Počúvaj, Tak ukryl ti stranu, ukryl stranu. Okej, okay, nestoj na tej ceste, nestoj na tej ceste. Ne, ať tam... Dobre, idem k vám. Počúvaj, tú ezustovku vidíte a vidím vám kúsok podvozku. Nevidím nič. Nevidím. Počkej, vy to tam kryte a tady skryl stranu. Ktorým smerom je tá ezustovka? Ináč, počujte. Takto, jak mám namierené dielo, 12 hodina. Ináč, za vami nič není, žiaden tank? Za nami asi nie. Lebo už dvaja sú mŕtvi, takže... A vidíme sústrovku. Dajte sa na to bacha. Dobre, tak ja sa posúvam, ale je možné, že nás budú kempiť, lebo ezústrovka je dá asi signál. Na mý strane nic není. Počkej, vystarujem varovný testovací shot možno trafím. Kokeš, vydrž, ide ku tebe Tiger 2. Nič. Čiže ťa môžem zároveň vlážiť. Black, môžeš vyjsť týmto kopcom, presne ako ideš, ten... Tiger jednotka. Ten kopec, tam kde som vystrelil. Niekto nás spúsil Artinu. Artinu niekto nás spúsil. Keď vás trafí, tak povedzte meno. Jasné, ešte zatiaľ nič. Ďalší. Ďalšia Artina. Už dve Artiny. Nie, nie, nehovorte ešte o tom proste. Zistíme mena a potom sa to bude riešiť. Keď to bude Lasov, tak idete preč zo skvadrony ešte dnes.
No, dobré, rozmýšlám tak, že či nepojdeme. Poko, tu se vylapat, já už tam mířím. Domiči 007. Domiči 007. Ale hej. Já mám čas, já to budu psát klidně. Dobré, napiš si, zapiš, zaznač si ho. Já se opravujem pás. Jo, Domiči 007. Máš pás? Hej. Už vidím další kontakt. Tiež počujem někde dopadať Arctinu. Jo. Tiger, jaký kreténu za mňa hodil. Tiger, hlavne to kryj, než ma niečo z boku zničí. Kdova to kryjú? Ale počkaj, ja sa opravím. Do toho prujezdu, ja to tam už kryjú. Dobre. Niečo ma hitlo. To už je pravidla. Niečo ma hitlo. Kdo? Je tu. Ja vidím. Jo, poškodil som ho. No, udera. Ja, že to ma neprestreli. Na čo to teraz rieši, Betašek? Nech si napíše mena a potom sa to vyrieši. Něco se spotlo na straně, jdou ze strany. Hit? Iba že hit. Tomsku, sorry. Musíš one-shotnout. Tek to one-shot. Kde? T-44. Hej, tek, chod zozadu. To neprestrelí, T-44. Já se toto posterám, tek, chod dozadu. Pomoz. Ok. Já už neprorazím. Driver. Tady nalevo je nějaká mrtvá T-34. Undamaged. Tak vypadá. Máme Tomus, tu problém. Kryto. Máme problém, je tu SU-stovka po mne vystrelená. Počúvaj, Tomus, pritlač sa viac tej skale napravo. Jo, tady napravo je. Počujte. Teraz som tam bol a zhadzujú na nás vinu, že Arctinu používajú preto, pretože sme ju my prvý použili. Ej, Leku, tady napravo je KV-2. Čo by sa tu, že on vidu Arctinu nemá. Hej, zničám SU-stovka. Tomus, ty si, čo robíš? Tak one shot to máme. Mrdlin, choď na pozíciu. Počkej, ja sa tam ešte budu podívať. 2440 tam sú, jo, bacha. Přesouvám sa. Jdeme z boku, tam jak ste mne na spôsob a druhá kúka na tú cestu. Jo, ja sa presúvam. Vidím toho damage. Vy tam čo robíte, vy tigrovia? No, sme tu pod palo, proste idú z každej strany. To si je Beto, to sa nevží. Zautočte. Beto, ty si říkal, že si tu KV2 zrušil, nebo co? Tože? KV2 je dole. Jo, výborně, takže tady ta... Ej, počkej, tamhle něco je. Te kubach máš, jo? Už majú troch hráčov dole. Jasné. Ale budem to potrebovať veľkú podporu, lebo je tu Lasu a T-44. A je sú stovka. Jo, hej, tak Blacku, môžeš semka... Ne! Tank. Trochu zautočte, zatlačte na ně. Je u vlajky, nebo tam je v centru, ten... Jo, ale proč tam ujezol? Nemám tam ujezd. Ty, hej, počkaj, Blek, ty tam tiež nelez tam. Tak... Tak... Roten, ty nás vidíš? Tak počúvaj, nechaj ich v šachu, nechod tam. OK. OK. Hej, môžu pomáhať s kľúkom? Postaraj sa o tvoju zostovku, prosím ťa. Musím pomáhať v palbie, pokud je vylákaj, aby vykúpli. Jo. Hej, počúvajte. Kľúci, môžu vám radiť, ja som v sektore F6 a... Ja tam vidím, kde si. Dobre, ale toto. Ja ich tu budem držať a bolo by dobre, keby ho vidíte. Ja sa skúsim, že premyslíte, že na lepší pozici. Skús sa premiestniť tak, aby si mal priamy výhľad na to hore. Kľúci, môžu vám radiť, když sem ako mŕtve a dívam sa... Ne, ty ich neuvidíš. Ja uvidíš, ale to... No uvidí ten hráč. Ja uvidím na rozdíl od vás přes kopec, co vy nevidíte. Ešte vec, co to, co Lasu, tak kontroluje zadní příjezdovou cestu, jo, tak pacha. Počuj, však na kopci kto není. Tak dávaj pozor, ide k tebe, tank. Čakaj. Počkaj, tu ten pýdu na KV2. Strelec. Tři tam sú, ešte jeden. Rožer má strelca. Počkaj. Nič. Sakra. Kľud, lebo moc všetci hovoríte. Sniču. A Lasu a ten má privilegium umtiť. Formácia Bravo je skoro celá zničená. A vidím propadať sa texturou. Teď jsem dostal dvě rany, stále žiju. Tohle je mrtvá do piče. Mahnul jsem. Kde jsou všetci? To je 44 tady jenom. No, mrtvý. Dobré, Black, pojdeš za mnou.
To všichni, až tam vzadu, až tady na jedno borca s... Beta, tam no, tě pozeráš, tam je lasu. Těžký batek tady dostávám. To tady, jeden tady borec... Už jsou tam jenom dva. Dva byli u mě, to je 44 a to je 34. A dobré. Jo a Beto, jeden borec s D5 tečkem byl... tady uprostřed. Počuj, klima po stranách, klima po stranách, Black. Beta, SH sa presúva, už... Napravo to hlídej, Black Hawks. Už napravo, pretože tam byla... Hej, napravo. Vy ste kde? Vy ste mŕtvi? Hej. Hej. Hovorím, že... Bacha, Beto je vlevo. Divízia Bravo je celá zničená. Ja chcem, aby im riešil niečo dozadu. Počkaj, počkaj. Na nás tam celkem najelo 6 tankov celkem. Asi tak. A to je 4 zničil. Mňa dal lasu instakillom, ha, do predného pancia. Ne, víš co, on ti dal munici, on naladoval i PCR ladově, že ti dal. Blackhawks, radši čuš doprava, Blackhawks. Tak. Radši čuš doprava. Tak, to je Stalini. Black, doprava. Počuva, ja som jednému tečku vyradil strelca a bola tam, že munícia bola hitnutá na červeno, takže I don't care. D44, je tam D44, tam ide. Počuj, prvou stranu nikto nekryje. Zásah, ale nic mu to neudělalo. Ľavú stranu nikto nekryje, od Bety. No na ľavú stranu... No, ľavú. Na levo nikto není. Bacha, Roten, čekuj ľavú stranu odo mňa. Tvoja ľavá strana. Blackhawk, pozor, Ezučko je otočené na teba. Pokusím se... No, Ezučko je mrtvý. Aha, tak sorry. Ezučko je mrtvý. Jo, počkať, dva tanky, žijú dva tanky. Ano. T4... Žijú dva tanky. T44 a potom ešte niečo. A ešte T34 obyčajná. T44 je dole. Esustov. Dve T34, jedna T7, jedna D5T. Ja už jedu. Obidve vidím. Ja už jedu. Sú za tými bunkrami. Black, obiď ho. Beta, to keď hrašieš... Nikoho tam nemáš, obiď ho. Beta, oni ťa neprestrelia spredu. Neprestrelia, veď práve. Tunak je jedna T7. Vlevo. Black, toč. Beta, poď nechoď. Počkej, vážne. Otoč to na ňoho. Otáči. Ne, ja nemôžem otáčať, lebo... Peto, zdekuj sa tam a táhni. Odkiaľ ide? Odtiaľ to? Jo, tam byl. Teď sa na ňu otoč, tak. Ešte víc. Dobre, Beta. Na tom blici, snipe je tam. Roten, ty ma kryje za zadu. Podnete mi ho, možná na ňem mám dostrel, alebo ho vidím na... Po levý strane, jo. Poukám. Pozerám, ale nevidím ešte. Je možné, že ona ťa ešte obíde. Radši zústaň a počkaj, až Fonci pro tebe přijede, než ty pro nej. Abych radši s tom asi úplne zdiť. Je tam. Vzadu. Ja ho vidím, kľud, chlapci, kľud. My to chceme vyhrať. Teda. Máme co předla pomoc mu? What the fuck, no tak Peto. To? Veď ja niečo som mu spôsobil, zabil som mu strelca a poškodil som mu väžu. Ako? Hele, ja jedu. Poď na ten bod. To už musíte dať. Taky by si nechcel. Počkej, tam ještě zbývá tanku. Kolik ještě zbývá tanku? Přijeme s tam. To musíš. 3-2. Tomsk, máš Feridoša? No nemám. Vidíš, jak se to otáčá. To ďupi. Já mal jsem test flight. No, test. Test flight s tankom je celkom. Vlevo, vlevo, vlevo. Vlevo. Toč. A naraz doň, aby ťa neobyšiel. Pekný. To som si čo? Dobre, vyhraj sa. Roger má dve smrti. Put. Okej. Au. A teď sa spawnuj ten cookie. Ale nie, dobre. Počkaj, koľko tu je mŕtvol? To aj budem počítať, ale asi to, hej, asi to vychádza. Hele, i cookie si spawnul po druhé. Ale hej, už sme proste, už sme vyhrali. Podľa kým sme naberali. Ja dúkla plus Ačko, dúz obsadiť Ačko. Jo, už sme zrubali, vyhrali sme to. Podľa kilu, je to vyhraté. Jo. Kuky sa spavujú po druhým. Dobre, dáme sa teraz naopak, my braniť, oni dobíjať. Hej, môžeme. Hej. Beta išiel k ním? Hej, Beta je s Rusmi, tak to je nepoklad. Fuck, okej, tak dáme štart, hej. Dobre, štartujte to. Zuzi štyřku, ktorú nemám. Hej, tak bude jedna divízia, ne? Či? Hej, jasné, všetci. Podľa Vartanilek to unbalanced game. No jasné. Lebo keď sa budeme rozsiaľovať, tak to bude také nakoniec, že každý bude sám a to len. Počkajte, urobíme to takto. Sme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tomsk, ty bereš? Ja vlastne my bránime, ne?
Ano, počkaj, protože počkaj, počkaj tě chvilku, moment. Tomsk, čo bereš? Čo? Tomsk, čo bereš? No, jak to pan teda? Okej, okay, Kokes, čo bereš? Panzer 3M. Merlin? Tigre jedničku, nic jeho nemám. Rotten? Ferdinanda. Okej. Okay. Spavnite se. Kde? Já se spavnu na tom Eastu, ale už to ani nepůjde, myslím. Tam už to nepůjde. Tak, taky se spavnu na jižním. Tak jen na East. No moment, já jsem se spavnul akorát tam na hovno. Všetci jdeme na East a... Tak, jdem na West. Půjdem, Rebel. Já jsem oný, jak se volá. Rebel. Víš to oník z divokého západu. Wester. Jo. Dobre, nič lepší tank nemám ako jak to pán. Tenkrát na záchode. Berdo, pohni, proboha si Porsche, tak pohni. Som headshot. To roku starší Porsche, kdybych je vědět. Kde mám teda řadit no. Já, Kokeš, s tou Panzer trojkou? Rešo, ty bych si mohl, ty bych si mohl kružit okolo toho kopca a zkusit voláčo, veš, tak vykukovat. Dobre, já se spíš budu dívat takhle F7. E7. Tam tučit, jako jestli tam něco nejede. A E7. Jsme jinak tak, zakempení, tam ale... Tam má určitě nikdo nepojede, protože tam nepřejedou. Protože tam je... Vidím kontakt, Lasu, jdu zozadu. Čo jsme hovorili, že tady nepojdu. Jdu zozadu? Sektor D5, D6. Sektor D5, D6. No? Jdu zozadu. Mám změnit pozici, nebo se mám... Počkej, je tu T44, Lasu. Tak, rád, mám změnit pozici. Já jdu... To istupovú cestu mám zabrať tu ja, čiže sú tu. Nevím kam mám ísť, ale... Hej, tak u mňa je T44, kto dokáže presediť T44? Mám Lasu ho. No určite ne. Ja témne si ho, pretože ja mám nabiečené na púl. No, tak by som popol... Potrebujem niekoho ku mne, kto vie presediť T44. Ja z veľkej časti áno. Lebo pochybujem, že to moje dielo dokáže presediť. Nedokážu jít přes cíle, jo, vidím výstřely. Jo, zničil jsem T44, Petr. Zničil mi dělo. Zničil jsem T44. Že tam SU stovka. Ty nemáš to pravácké sady. Nie. Takra. Dobre. Ale počúvaj, mal jsem hlasu ho len. Tak, mám se preskupit, zničil jsem Betu. Zničil si Betu. T44 som slyšel. Počúvaj, mám taký pocit, že tretina, jak je Lasu, tak tam bude asi taká tretina, čiže ten, no už sú tu. Čiže polovica z nás by sa mohla preskúpiť do začie, ale nech to tá druhá polovica ešte chráni. Mám ostať tam, kde som bol? Ty by si asi mohol... Jo, je tu SU-stovka. Vidím Lasu. Hej, mohol by si po nejak začať strieľať, lebo ja mám vážne deľ vyradil. Hej. A nevím, až ho uvidím a nebude on vidět mě za... Vyčera. Dobre, mám zničený pas, potom je help. Znič tu SU stovku. Nemá granáty, nemá Laudra. Dobre, díky. Zozadu jde T44. Oh, shit. Vidíte ju. Znič tu SU stovku. Zozadu jde Tčko, zozadu. Já se... Dobre. Pomoci v Panterovi. Ak, útajně jsem zničil T44. No, výborně, já neprostředím Lasu ho. Tam ještě neprostředím. Tam do midi. Jedu na pomoc. No, já jsem bez kanónu. A já. Počkejte, jdem ti... Ale můžu se opravit. Ty kedy jdem ti hlapnu. Já jedu na pomoc. 41 to nejdeš, to tě neprestřelili, ne? Či? Však ne, ale já jdu jo, já chci killa. Ne, dobré. Tam back, si, ty jsou, či oni. Já mám dva killy už. Počkej, já to prorazím. Prorazím to. Tečko je zozadu, rotom lic. Chcem to jít? Jsem opravený. Otáčím se. To hlasu ho vážně může zničit. Počkejte, někdo tu je. Nějak zajíždí někam. Tam je T-34 a srku 41. To se nebojte. Je to prdeli. Tu zničíte, i kým ste nechceli. Je nás prostě moc málo. 85. Ček. Niekto vyhodil bomby. Kto vyhodil tie bomby? Beta. Mohla som svojho zničiť. Akože beta si mi poškodil pás. Ty vole, ktorý mod? To čo bolo, chlapci? Si mi poškodil pás.
Beta, tak to ti poviem, akože zase lasu mi dal ísť takýhle, vyradil mi dielo. Opravil sa 20 sekúnd, opravil sa. Tak, buď rád, lebo som nejú na teba. Dobre, no. Ticho, ticho ide. Zase kanónu a jedou sem. Ticho, kde je, kde sú? Ja to udržím. No, sú všude. Hej, idú spredu? No, sú tady u mne. Aha. To u mne, jedou zezadu. Jo, zničil som. No, výborne, ale jedou vám zezad. Přebijím. Roton, si opravený? Je tady 5.44. Ano, okay. Ideme sa Rotenom. Tomsk, zezad vám jede 5.44. Zezadu? Hej. Hej, Tomsky, ty krysel. Krizára. Dobre, hej, Tiger vráca. Ja vím, vidím, videl som tam hazíka. T44 ide. Baka, on ma nevidí. Ferdinande, vpravo, je za tým kopečkem. Hej, ide k tebe, 85. Mrdlí za tebou. Jednu smahnu. Hej, prosím, Ferdinand, znič tu T34. Kurva, mám podielu. Hit. Direct hit. Do 57. Ja by ťa tko slyšiť lahko, jak si jem nadávaj, tak, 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 do veži. Hlavne, když s 85 zničil Tigra 2. T57 ma prestereli spredu, akože rýli. Do veži, Mier, prosím ťa, alebo do toho. Nice. Ja chci slyšiť lahko, jak teďkom nadáva. Pekne. Toto sa mi ľúbne. Ty zničil toho, čo bolo pre tebou aj toho lasu, hej? Jo. Nádhera. Tedy sú pitomí, akože že nejsú schopní zničiť. Vieš čo, ale vieš, jedna vec ma sere. Ja som mal opravy som nemal. A on mi celý tým opravy má. Chce pomôcť incoming. Hej. T44 ma zničil. Mrdlí nepohni. Ten... Ani neviem odkiaľ. Ja nemôžu, opravdu sa zase. Kde je tá T44? Hej, Roten, ako si ma kryl, keď ma zničil ta št... Tá T44 je napravo od... Ide do Terblice. Pre tebou je... 44. Roten, kry to tam. Nikto nesmí projeť, jo? Ok. Ani okay. Potom videl. Ja i... Rotenblici napravo... Nedívá sa na tebe, otáčí sa. T44 sa otáčí. Ono je tam tá Tčko. Tčko... Mrdline, bacha. Bacha, T44, ktorý má výjíždi ven, nebo míří sem. Na mne míří toho tečko. Už na té križovatke skoro. Chlapci, ja som zpátky, ja som mluvil, ale som ešte musel celáčiť. No to je. Hezky! Už jeden tank u niekde žije. Najposlední hráče. Takže Ferdinand... 20 sekúnd oprava. Vidím ho! Je na F5-6. Naraz mezi F5, F6. Počkej. Jo, vím, já se 15 sekund opravuju. Kolik jim zbývá tak? Počkej, mají počet... já se vracím, aby ti nedošel do Bacexu, jo? Ještě k tomu mají početnou tebahu, je vás... Jich skoro dvoje na sobě, jo? Ostaň tam, tak kempíme to, jo? Stopněte si k sobě zády, spíš. Já vím, ale já jsem pomalý, já jsem fucking tigr. Už se blížím, ale já si to nestíhnu. Ne, tak počkej. Já už se blížím. Jedu, jsem se otočil konečně. Slyšel jsem, že je tigr strašně rychlý tam. On utekl. Jo, neutekl, ale... on jede tady, vidím ho, sir smoke. Jo. Aj. Kde že mám jet? Zkus ho objet, jeď. Počkej, doleva, doleva, doleva. Ne, to je ještě dva. Poslední. Kurník, kde mám poslední, jet? Tak, doleva. Jeď, doleva, jo, tam kde seš, tak tam jeď, jo, dopředu. Hej, choď dole, Rotten, a potom doleva. Zajíždí dolů. Co máš? Počkej, Mrdlin, drž ho tam. Já vím, já nebudu říct, že nesu šulín. Ale počkej. Já mám sklopení. Rotlen, potom povedz, keď budeš už na té cestě a můžeš odbačat tam jako k němu. Vidím ho. Couvá. No hajte, oba, tady do kleští. Jeď, nemá kanon blíč. No, jeď. Už jedu, sakra. Máš ho. Nemá kanony v prdeli. Teď je o tom, kdo smá... Nech mi ho. Děkuji. Wow, dobré. MVP, GG. User was moved to your channel. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Takže vyhrá. Dobrá hra, chlape, dobrá hra. Ticho. Dobrý den. T-bag. Tak, a kdo má připomínky, může spustit.
Takže teraz je čas na otázky a odpovede. Hm? Tak ja bych sa vás zeptal. Otázka. Tak kolik je hodin? Tam tu prvú otázku, ticho, no pýtaj sa. Kolik je hodin? 22.11. 22.11. 13.12. Tak první otázku máme za sebou. No. A druhá vážnejšia? Ja bych sa chtiel zeptat, akože... Jak je možný, že sa Lasovi a Hazíkovi nepovedlo mne zničiť? Ja som tam bol úplne 2v1. Jako, ne, to nie je to. Mne by spíš zajímalo, jak si o mne věděl. Mrdline, já ti to řeknu, já jsem tě dvakrát střelil přímo do toho místa, kde máš ten Balkan Kraus, na místě, kde máš munici, target and damage. Jednu prošlo a po druhé ne. Nic se nekončí. Čau. Čau. Ale jako chápu, jednou to bylo potuhle, no po druhé to bylo 90 stupňů, to muselo projít. A mě ke cíla jsou instakillnu dvakrát po sebe, to je v pohodě. No jasné, že to je v pohodě, však. To sa dá spávať. Ty vole, čo ty kre? No ja do takých večer. Tati kre je to všetko spadá. Dobre, takže ešte tým všetkým ľuďom ďakujeme za účasť. Dúfam, že ste si užili.